popôrodné obdobie je rozhodujúcim obdobím z hľadiska upevnenia zdravia a zabezpečenia prežitia dieťaťa aj matky. Svetová zdravotnícka organizácia však uvádza, že napriek tomu sa v zdravotníctve venuje popôrodnému a novorodeneckému obdobiu menej pozornosti ako prenatálnemu obdobiu a pôrodu. Matky síce absolvujú pravidelné lekárske prehliadky, ale tie sa zameriavajú najmä na telesné aspekty starostlivosti, dojčenie a antikoncepciu, ale emocionálnym potrebám žien a ich schopnosti zvládnuť novú životnú situáciu sa lekári venujú len málo. Podľa teórie vytvorenia bezpečnej väzby medzi matkou a dieťaťom je prvý rok v živote dieťaťa mimoriadne dôležitý, pričom približne prvých 100 dní života dieťaťa je najkritickejším obdobím pre adaptáciu dieťaťa na svet vo fyzikálnom, mentálnom aj psychologickom zmysle. Fyzické, psychologické a pedagogické schopnosti primárnych opatrovateľov však nemusia byť vždy dostatočné na to, aby zvládli toto mimoriadne dôležité obdobie. Preto sa v tomto období často vyskytujú popôrodné depresie, fyzické bolesti a nedostatočné alebo nesprávne poznatky o výchove a starostlivosti dieťaťa. Jediným spôsobom, ako odstrániť tieto problémy, je zvýšiť povedomie matiek a ukázať im, ako zvládať svoje citové a fyzické problémy, ako nadviazať silný a zdravý vzťah so svojím dieťaťom a ako vytvoriť puto a pevné základy vzťahu medzi matkou a dieťaťom, a to aj v prípadoch, keď nemajú možnosť získať finančnú a ani praktickú pomoc pri starostlivosti o dieťa. Matky, ktoré sú finančne zabezpečené, môžu v tomto období využívať rôzne formy plateného poradenstva, ale matky, ktoré tieto možnosti nemajú, hoci sú v spoločnosti vo väčšine, sú odkazané na tradičné postupy a často tápajú. V dôsledku toho sa duševné, psychické aj fyzické zdravie matiek aj detí a tým celej spoločnosti z dlhodobého hľadiska výrazne oslabuje. Vďaka tomuto medzinárodnému projektu získajú matky pomoc v podobe príručiek, videonahrávok odborníkov a mobilnej aplikácie s interaktívnymi nástrojmi, ku ktorým budú mať jednoduchý prístup cez internet. Ciele projektu zahŕňajú analýzu psychologických a pedagogických potrieb matiek v popôrodnom období a vypracovanie podporných mechanizmov na základe vedeckých poznatkov namiesto spoliehania sa na tradičné alebo neformálne zdroje. Cieľovou skupinou projektu Psychologická a pedagogická podpora matiek v popôrodnom období sú matky, ktoré nedávno porodili, ale nemajú dostatočný prístup k potrebným psychologickým a pedagogickým informáciám súvisiacim s potrebami matky a dieťaťa a ktoré nemajú v popôrodnom období z finančných, logistických, sociálnych alebo iných dôvodov možnosť získať potrebnú pomoc a poradenstvo. Do projektu je zapojených 6 partnerských inštitúcií, 1 nadácia, niekoľko neziskových organizácií, 1 univerzita a špecializovaná informačno-technologická spoločnosť z 5 krajín, z Holandska, Turecka, Slovenska, Maďarska a Portugalska.